Máš? Mám. Koľko? 100. Dám ti 90. Á, Varga nám došiel. No, čo máme? Som vyšiel za nami. Varga, tu vidím, že máš skoro 200 neospravedlnených hodín. Študijný preukaz, že si budeš potrebovať nový preukaz. Hej, čo s tým robíme? Ne, mám niečo, čiže to môj napraviť. Á, stratená triedna kniha, no chvála, hej. Nebudete musieť prepisovať celú. Dobre. Tak, ďakujem.
ešte, že existuje elektronická žiacka knižka. Hej. Sleeping.